Vážení hostia, divadelníci, ochotníci, priatelia divadla. Teraz vám naši mladí herci zahrajú divadelnú hru Trňanský škriatok. Je to príbeh o škriatkovi z krajiny fantázie, ktorý zhruba pred 100 rokmi blúdil svetom a hľadal si svoje miesto. Svojím šibalstvom pomohol premenil a zdokonalil mnohé známe veci vo svete. Samozrejme, je to fikcia a akákoľvek podobnosť s konkrétnymi osobami alebo miestami je čisto zámerná. Preto by sme vám v krátkosti chceli povedať o tom, ako vôbec detský divadelný súbor vznikol. No ako vznikol? No dotlačili nás do toho deti. Namiesto toho, aby sa hrali na počítačoch a mobiloch, stále dobiedzali, až sme im museli sľúbiť, že s nimi niečo nacvičíme. Ale potom, ako sa deti do toho s nadšením pustili a videli sme ich veľkú chuť a potenciál, Tak sme si povedali, že má to význam, ideme do toho. A preto dnes oficiálne vzniká detský divadelný súbor Trňanský škriatok. Predstavíme sa vám s rovnomennou hrou, ktorú sme napísali špeciálne pre túto príležitosť. No a čo k tomu dodať? Vystúpiť s niečím novým je vždy ísť s kožou na trh. Obzvlášť ak publikum, tak ako dnes, je plné divadelníkov, divadelných znalcov, odborníkov, hercov, tak veríme, že drobné chybičky nám odpustíte a že sa pri tom aj zabavíte. Ďakujem. Rozum, srdce, no až piatok obleteli celúčký svet. No keď sa vrácali domov, tam vražný koberec zrazu prestal fungovať a zrútil sa na trhu. Zrkadielko mi treba, veď mi ako kufor. Vy, Peťári! Čo? My sme to neboli! Len sa netvárte, ste vy dobrí herci a divadlo by ste mohli zahrať. To nie je žinávac. O čom by bolo? O dobre! O zle! O láske! O nenávisti! O pravde! O klevetách! O skriatkovi! To ver! A toto bolo teda prvé divadelné predstavenie, ktoré hrali ochotníci na trhu. O pár rokov neskôr, rok 1947. U pivárníkov sa narodil chlapček. Utekám tam, nech mu srdiečko dobre nadelia. Nech dlho dožije, nech je zdravý a bohatý duchom i výrečnosťou. A aký talent mu ešte dáme? Počkajte, srdiečko. Toto je môj človek. Nech je z neho divadelný. A ako sa bude volať? Paľko? Joško? Ondrej. To sú také bežné mená. Nech sa volá nejak výnimočne. Nech je to Izido. A keď bude starší, budeme ho volať Ujo Ičo. Aby nám teda v krátkom rozhovore priblížil svoje pôsobenie v divadle. Tak na začiatok by si nám mohli v takom také skratke povedať, že ako ste sa dostali k divadelnému umeniu a čo vás k tomu viedlo? Bieda. Nemal kto hrať na trni, tak ma Rajecký obsadil do určitých úloh a potom sa to už viedlo zo mnou. Ak si spomeníte na nejaké svoje úplne prvé predstavenie, ktoré ste režírovali, že ktoré to bolo? Ježišmaria, tak toto už teda neviem. Tak aspoň na nejaké... Spomeniem si jedine na to, čo som začal hrať. Hrali sme Matku od Branča Ivana. Vynikajúca hra, všetko dobre. A odtedy som povedal, že v živote už na terni nebude dráma. Neviete prečo. Zabil som si mamu. A sedeli tu dve také krasavice a tie sa začali rehotať. Všetko plakalo a oni sa rehotali. A vtedy som povedal, v živote nikdy dráma na trni už nebude. A čo vás tak inšpiruje alebo motivuje k tvorbe nových predstavení a na základe čoho si vyberáte scénár? Čo je to úplne také náhodné alebo je to nejaká osobná preferencia? Bieda je to teraz s tým, pretože voľakedy bola Lita, tí starší si pamätajú, vtedy sa dalo objednať hry. Teraz musíme len zháňať, dá sa povedať, pôsobím už 43 rokov v tejto funkcii. Takže
hráme hry, ktoré sme hrali pred 40 rokmi alebo pred 30, pretože vy mladí ste ešte ten neboli ani na svete, takže takto striedame a potom teraz je výhoda tá, že voláky ten internet, ja tomu nerozumiem, čo je to ten internet, ale povyberajú takto a dajú mi potom prečítať a z toho si bola čo vyberám. Zatiaľ myslím, že sa to darí. Ak si spomeniť na nejakú divadelnú hru alebo predstavenie, ktoré vám tak utkvelo v pamäti, že aké to bolo? Tých divadel bolo strašne veľa. To sa nedá vybrať, bola čo. Všetky boli krásne. Dneska ste to videli v zostrihu tu. Aspoň tie, ktoré boli nahrávané a tie, ktorí boli predtým. Nedá si, ja nemôžem povedať, že by bolo. Mne sa povedme veľmi páčilo Klpkovola, kedy, ktoré sme začínali. A prvá hra, s ktorou sme začali túto po revolúcii, lebo pri Nežnej revolúcii začali byť ľudia, ako by som povedal, kapitalisticky hrdí, tak na divadlo nechceli chodiť, ale potom začali sa mládež do toho a začínali sme Žinči sa kontra infarkt, to bola vynikajúca hra. Chcela spýtať na nejakú vtipnú, zaujímavú príhodu. Ježišme. Môžete aj viacej spomenúť kľudne. Tých predstavení bolo strašne veľa, teda tých kiksov, ako sa hovorí. Zažili sme aj to, že dvaja pani si klákli, išli odprosiť otca a museli sme zatiahnuť do pomôcť, lebo boli takí boli opity, že nemohli sa postaviť. Starí sa ale nechcete pochopiť. No aj vy starí. Ešte nedávno to nosilo topánočky na mašličky. Ale nebral, budeš rada, že sa nazbavíš. Pískatá som. Si neposlušná. A čo, seba kritika? Ale vezmem si Motičkovie Romana. Roman Motičkovie? Ale my s Romanom sa pozeráme dopredu. Pozeráte, ale na voľačom stáť musí. Kde šla mama? Na korzo. Na korzo? No dobre, tak to chlieva. Že si to ani chvíľu. Vieš čo, do šikujo ja si ho preklepnem, aj koňovi sa najprv pozrie na zúb. Motičku? To meno predo mňu ani spomínaj, to by si už dávno mohla vidieť. Keď? Povedal som, raz a náždy, Motičku som vypísal z kankas, ani smrť. Upokoj sa. Najprv človeku zdvinie žlč a potom upokoj sa. Ako keby inde kravy ušami dojili. Len počkaj po žatve. Prejde hlások sa po žatve. Pažarovci. Lítka nás kopala. Sme na vizine. A prečo ste ma nevolali? Aj tak už bolo neskoro. Tak dobre teda. Jednotky mi na oči vyhazuješ. Nevyhazujem, ale trošku. Uvedomilo si by ti nezaškodil. Čože nás do toho, čo si gazdovia vyparatil? Čo vy s nimi držíte? No a keby som aj nedržala, nepomohlo by to. Ale veď, pokúšame sa dať dohromady obidve jednoty. Vo Výšnej majú príma útok. My máme za zobranú ako z betónu. Viac pola by mohlo byť, čože je to 300 hektárov. To by potrebovalo... Našich 400. No toto, pán Motička z nimi. Ježi sa tu za. Mám, a tým ešte ministruješ? Pamätáš sa, keď sa Román na rúbu. Drobček ušiela. Už tedy sa mi páči. Zahovárala som to pre svoju dievu. No, a ona ešte ani na svete nebola. No, však, neviem, čo ten Jozef na mne stále vidí. Tu má pokrok, kultúru, tak nech si ju majú. Enci ma povanú. Ako vina, tak mi má. Úroda je už pod strechom, jo, ale nám bude. Nepočká, nepočko dákaj. Aký sme otcovia? 30 korun za jednotku, ukáž mi toto v kraji. Vravil si 25, nepridávaj. 30, pánovaný. Ty pachta. Julka, a ja sa tešíme, že ste sa zmierili. A že to s tou Výšnou aj nič dobre myslí. A ty držu, ty sa do toho nestaraj. A nikdy som sa nestaral. A na našu škodu. Pravdu máš, Mara. Aj my máme slovo. A
žravci jedni. Veď by ste nás aj schopni zožrali. Školu ste nám vzali, hoci u nás bolo viacej deci. Ja nie som škrúž ako voľakto. To nebe je zdravo. A ty? Ty si zametaj pred vlastným prahom. Až potom vstúpim do trústva. Až do tenimu 12. Tyže vidíš ďalej? A ako si sa správal? Keď zrušíte nižnú, tak som sa vôbec neneradil. Ach, ja sa idem radšej utopiť. Čože? A čo všetci do mňa? Mama, počuješ? Na koho? Na Nižňanov a Višňanov. Že prečo sa ráne dáme dokopy? Jedna diera väčšia ako druhá. Pokým sa tu dvaja pokonajú. Ktorí dvaja? A ty nevieš? Svojujete za zmotičkom. A, preto tu, čo za indiančia? Čo je to s ňou? Už dlhšie pozoruje. Same šaty, barbičky. Vieš, prichádza k rozumu, až to zvyčajne bolí, ale tých druhých. Skús sa spýtať Horinu Desuš, tiež čo sa prešiel. No toto, pán delegát znižne. Aký delegát? Nikoho tu nie, no. A čo som pre vás, nikto? Ha. A čo tu majú, motičkovci zjazd? Čo sa tu? Motičkovci schádzajú na Spartakiadu, lebo... Tak je to predsa pravda. A prečo ste mi nič nepovedali? Áda, ho sa s tebou zhováram. Čo som ja, ľudožu? Detko si. Ja som detko, ty si detko. Obaja sme detkovia. A vy tvrdé hlavy, čo? Na čo ešte čakáte? Veru, Jožina, poďme k tomu listu, hneď za horúca. Vždycky sa rád dosvedčil. Veru, tým grády nekreskujú. Ešte si nebol tam, kde som zadky holi, a čo? Počuj, Mišo, aspoň nedelu by si mal tišie rozprávať. Vraj, jeho sliepky nemajú zobáky ako kliešte na drúr. Ja? Že, ľudia, počujete ju, tak ja že zapáram. Hej, ale za to papulu, papulu to má, aj traktor by sa mu v nej obrátil. No počkaj, ty si to vypiješ, toto. Nuž, tato, ak mi náleješ dačo dobré, tak si vypijem. Počúvaj, synku, čo sa ty do nás so susedom vlastne serieš? Tato, tíkšie, tato, nevykrikuj, tato, nechaj ho, tato, čo si ako malý? No ale to som nepovedal. Joj, ale si chcel. A čo som mal podľa teba previdli, ale pre sekeru zabehnúť? A čo, ťahalo sa to od roku 1000. Ešte, pane Mara, veď ale ja čože som také? Ale otcovi ani mu, to máš navyše. Ja, ďakujem. To máš navyše, ale mám ani mu. Áno, nie, a kedy ako, ha? Však áno, je do slušnej rodiny. No. Nie, nie je z mesta, a raz je blondína, a raz je bruneta. Tita, ale ja už budem musieť. Ale len počkaj, dievka moja, len čo tuto. Čože sa nám po toto, že k nám sem raz za čas príde. Všetci pláčete, že chcete stavať niečo malé, a nakrát z toho vykluje hotový palác. Jožko. Pujec, predbehli vás. Čo? Čože? Hyďa kto? To tak veľmi chcete vidieť, nie je z chleba, on tiež je pristavať. Kuchynku či terasu a to oknami k vám, smerom do medzierky. Fuchár! Skade rucha! Skade noha má o dve kuchyne! Ech, ja s mojím synom čo? Len čo trochu zvýšim hlas, už aj pišti. Nekrič, ja si to nezaslúžim, čo povedia susedia. Švagor, jeho nebožky ženy, je tvojmu decku kmotor? Nic som nepočul. Jožko, je zle. Súdruho Palen, nehnevajte sa, vidíte, že vám to škodí. Ty, Miš, ako dohodneme sa. Po všetko musí byť určitý poriadok. Zavolám tetku, už ma pustíte. Ja, to bude isto pečeň. A veľmi? Nie, vymýšľam si. A kalíštok tuhého? No, ale neviem. A vidia, muráci celá... Kto je tu blázon? Sľúbi, že mi neumrieš. Však to si mi ty ešte nikdy za 40 rokov manželstva nikdy nespravil. Nechcel si sa ty naodovoliť. Ako vieš? Tak ty si na mojom dvore nič neprebejával, hej?
A toto je čo? A ty podliak jeden. Neurážaj. Čo si povedal? Že si podliak jeden. Ty Lazar väčší, ty. Podliak? Podliak, ty pelna dierá. Potri mi starú, tekáš. Ale ja pomohádi. Čo? Ja tebe do činí, počkaj, kamarád. A to bolo čo? Po papulí došak. Bože, takto my kamarádi nebudeme. Čo umiekáš teraz? Vieš tam ísť domu, lebo ti takú čova nedajú vesť. Bože, nech ti bubude nespredeli. Počkaj. Ja zabijem ma. Ty, Mišo, a ak s tým neprestane, sama ti načnem hlavu z druhej strany. Miluj blížneho svojho, vezni skalu, udri ho. Musíte obidvaja rovnako vypovedať. Je to predsa len ublíženie na tele. My sme s Janom nie s chlebom preslámu na vlečke a ten Chumaj Vinco, to súdruh traktorista, zahamoval a my sme sa vytrieskali do jarku. A nezabudni, padol si zo stohu na mňa. Ale doktor vravel, že žiadna faktúra. Miško, Miško, nestraš, však ty si impotentný. Čo máte na kase? Len aby. Kalka, oni vaj už vedia, nás ho dotvrdia. Ale a odkiaľ by vedeli? A ty si nevydržal? Veď sme sa dohodli, že spoločne. Kata! Ty sa do nich nestaraj! Nevestu! Kata, vybaj domov! Nebudeme tu zavadať. Počkaj, Janko. Varí sa patrí, aby sa svat so svatom byli. Tak ale čudo! Pustíš ju! Ale ja už nepadlo, prestaňte! Čo sa ti, môj syn malý? Kto to vykrikoval? Čudo, pustíš ju? Domyslela som si. Nihoja mňa ani slovkom! Či sa dalo s tebou? Veď uznaj. Oj, svatík, nezapáraj. Joj, ale mne je zle. Oj, mne je zle. Vodu. Tvoj vodu nie. Ale spokojne, vieš, že to iba žartov. Zopakuj to. Či si nemôžeme v taký veľký deň zažartovať? Priniesla, Mara moja, čože? A čo by som ti ja chudobná stvora mohla priniesť? Vidím, že minulé ti prišla hejže aj na tú tvoju Aničku. A ja, že do akého poriadného domu sa ten jeď urožení? Popáštené dievčisko! Tak povedala? Jo, tak možno, že tak ani nie, ale rodičia preli pre tú uličku. A koľko peňazí to stálo a po súdoch, čo sa nachodili. Paltnica a kasy, celý svet by skúpili. Suseda Mara. Ja dáka si mi zaparená. Keď budete stále nos do cudzích vecí strkať, na môj veru vám ho niekto privrzne. Ale ty vrána stará. Keby ste vy boli mladšia. Keby vás ten jazyk nesvrbel. Z rúk do nôh ti udrelo, čo? No, odprevaď ju, keď si ju tak doriadíme. A nikam nepojdu. Tak vedia trafi, nie sú slepí. Pozrite, pár vienie dedine. No, utekajte. Ja aj takú ženu nemá nikto ako ja. Čo nám oč, nos medzi očami. Alebo na oči medzi nosom. Závidia. Čuš, ty ma nenahneváš. Ja som tu pánom dedi. V rodine. Ale pro človeka poprli a potom rek. Milá tvár. No ale zase, kto v chudobe žije, ľahšie sa mu na druhý svet odchádza. No. To ty, Madlena moja. A mi ťažko bude z toho sveta odchádzať. To ti je taký stroj, čo ti všetko sám robí. Už. A moja Madlena len stojí a hľadí a má kopu času sa so mnou vadiť. Škurán jej spuchne tá prasnina. Aj moč má taký inači, taký ružovkastý. Ako víno. Fúha, kasi ty vyparádená ani z bazára. Dneska chlapi sa ti inakších opíc neboja. Ale keď som ju zbadal, ej, dolakal som sa a šubol za plot. Aj ty! A ten Petrenec na tej hlave! Ja môj Peru sa nahnevám! No, a keď sme tu už takto, skoro ako rodinka, čo keby sme sa o tej uličke porozprávali? Tým lakomcom, čo nám vyše tisícky zrdla vyškriabali? Ja toto si nemala. Vraj lakomcom zrdla!
Nevrieskaj, to je otec na smrteľnej posteli. Tá ulička je v Grumbuchu písaná na nás. Aj súd tak rozhodol. No ale veď ty dobre vieš, ako boli svedkovia podplatení. Aj fiškáli. Aký že sme? Aký? Tým, že sme chudobnejší, musíme ustupovať? Čú! Aj ty už, Marlena, tak sa mi vidí, že už som ťa dávno nevyprášil. Nie, ľudia, Bože, byť ma chce. Pri dobrom sme prišli, alebo z vady odchodíme, s Bohom. Jo, ty sa mňa ani neprihováraj. Oj, ale ja sa ti prihovorím, ale takže ma do smrti nezabudneš. Pojdu sa vám, materi sa pravi. A to si mi posednú, ale posednú hambu spravi. No, kam ideš? Do uličky a potom do susedov. Mierej nerobí. A ja musím roniť, roniť so zámi. Medzi Trňanskými horami. Orie, Janík, orie, do Trňanské pole. Bože, vyspovedaj sa mi, vtáčatko. A veď nie si ty kňaz. Rozrešenie ti môžem dať. Poď, láska moja. Joj, aj veď, že ma pusť. Obímaj ma tuho, ako vládzeš. Pán Boh, zavaruj. Juro, svet mám voľajaký. Anča prišla, či ju nevidíš? So solou! A, nohu som si aj nešťastná vykvačil a hadba už tipol. Chyť si nohu, podskakuj a reu. A ukáž, kde ťa to bolí? Neukážem! Ukáž! Neukážem! Ja, ty si priešnik ako tvoja má. Pustíš ju? Čo ty frajerka? Ja frajerkár? Zbytka bude! Za tebou som prišla a ani členok som si nevyvrtla. Aha. A nevala som len tak. Martinko, pomôž, preboha ťa prosím, inak o rozum prídem, na skúšku neprídem. Tak by som mnou divadlo hráte. A pravda som dobrá herečka. Aha, tuto so starým capom sa za bielého dňa síska. Tepka, to vám to staré omelo doletelo povedať. Keby sme zbúrali ten plod od uličky. No ešte v tú hodinu zabijú späť a mňa potom prizabijú. Bože, zabijú. Napíšeme v ich mene list. No o tom, že sa dozvedeli, ako sa nenávidia pre uličku, ktorá nemá cenu ani dolár. A čo som ja dáky odborník na sliepky, aby som vedel, od koho sú tieto kuracience? Ha? Ha? Zavoňaj, keď si krepa. Susedi, vráta si, keď rozabil. No, a ja ich čo mám pochovať? Keď ti káže trhať, tak trhaj. Ja budem pribíjať na rozkaz môjho kaprála a ty budeš trhať na rozkaz tvojho kaprála. Joj, to som sa radšej po tú čiernu zem mohla podieť. Jaj, len merkuj slova, Madlena moja, lebo my tu toho so susedom dočak jam. Takú jamu ti vykopeme na 5 metrov, lebo také ako ty sa zvyknú aj z druhého sveta vrátiť. Jedna už odletela. A nebe sa neráči? Cirkus tu robíte? Zase bude mať celá dedina pašu. Kuraciente mu dala omoniavať. Ale zaj ber sliepka stará opraknutá, lebo ťa tou sekerou. Bože, priano, ty mi preskočil, bože môj. Zaváhan cestáku a zaváhan orechov každé ráno donesieš a jednej materi aj druhej na podstienok. To som ti poslala za ten cesnak, čo ti moje sliepky rozhrabali. Teraz pekne odvolajte všetky klebety, čo ste na Aničku aj na Ďurka nosili, aby vám jazyk zdravenil. Pavlína. No, pravda, že nie je taká lakomnica lakomáko. Či je to tvoj? Joj, ty hlúpi. Čiže by bol, keď je na našom podstienku. To si mohol aspoň 10 tisíc. Páču, ich chceš dobláznim sa. Pre uličku, ktorá nemá cenu ani dolár, posúdok beháte, fiškálo platíte. Pavlína, z listom. A šatku má takú istú ako ty, Madlena. Florian, nie Florian. Sadať a písať list. Žiadna Zuza z Ameriky, žiaden list, ani 1000 dolárov. Už viete, ja som ich napísal tie listy. Aj vám, tepka Madlena, aj vám. To som ja vám obidvom tie vajcia kradla. Jaj, vidíš, čo ty svetú škárku? Joj, ale ťa to metlo vyobšívam. Nevyrušuj pri spovedí. Tak nech vás teda Pán Boh, Otec nebeský, živí a opatruje. A nech vaša láska prekvitá tými najkrajšími kvetmi. Nuž, ale radšej by mala skrátiť cestu k nám, k ľuďom. Pochovali sme uličku Sváru, pochovajme aj tú zlobu medzi nami. O malú chvíľu teda uvidíme divadelnú hru Pohreb, ktorá je teda najnovšou divadelnou hrou Ochotníckeho súboru. Tak nám skúste v krátkosti aspoň približiť, ako dlho ste pracovali na tomto predstavení. Takisto ako na ostatných, dá sa povedať, doba ide dopredu. Hlavné je to, že herci dneska už ovládajú texty. A pokiaľ ovládajú dobré texty, nemajú problém sa pohybovať na javisku. Predtým to bolo trošku horšie.
tie texty sa ťažko učili, ale teraz nevidím ja. Že budete vidieť sami, že tie predstavenia sú už podľa mňa aspoň. Ale to budete musieť posúdiť vy, že sú na dobrej úrovni. A tak na záver by som chcela teda zaprieť teda motivácie a chuti tvoriť a rozvíjať kultúrny život v našej obci. No a teraz mi... Nechce nikoho vidieť. A mu máme povedať, ak sa tu zjaví pošta. Vyzvať viacej štipnavej patriky. Keď klobása neštípe, ako by si hajzlový papier žul. Dáte si za jeden? Nemôžem, v službe som. Miloško, a čo? Deje sa niečo? A on nič. Sedel. Len zrazu vytiahol prasa z chlieva a začal zarezávať. A on ani sa neobzrel. No tak to chce z plece, keď sa vám chce. No a robíme tu včera až do dnes. V jednom kuse. Ale ja viem, prečo to všetko je. Za všetko môže tá truhla. Aká truhla? Tá, čo si ju nechal priviesť až hen tam z Ameriky. Potom sa ani nedivím, že sa vychytí a prase. A z toho mu aj... To musí tu doktorko povedať. Poštár, tu už bol? Nie. Doktor, vítaj, aj ty si tu. A ako sa máš zdravie slúžiť? Ja? A neviem, ale asi. Na čo, že je taký život bez poriadnej truhly? No, na hovno. A vy do roboty poďme. No, iba si užívať. Máš ty ale smelé plány. Na všetky sa vyserem. A v sobotu by si so mnou do Breznice nešiel? S tebou? Doktor, tak ako? Musím sa upokojiť, ale bude to v poriadku. Uhoj, to je listové tajomstvo. Poštárska hipokratovská prísaha. S tebou sa nedá normálne rozprávať. Konečne už mám, čo človek pre poriadny život potrebuje. A už teraz kľudne môžem aj zomrieť. Klimatizovaná. Mimoriadne pohodlná. Žolade je gombík a ten, keď sa stlačí, tak sa to otvorí. Ako to ja vidím, budú ťa musieť pekne krásne pochovať vedľa tohto zázraku. A na čo je tam svetlo? No ani som sa pokme nebál. No, tak ako? Dobre sa ti leží? No. Trochu ťahá od nôh, ale ja výborná. Á, doktor, to je vec, čo poviete? Kedy? Nezráho! To som teda nečakal. Čo to? Božinko, hoza! Čo to? Držte! Mám to v ruku! Ničo! Ríti! Miloško, si tam? A prosím vás, toto je ako čo? Truhla. Milošova. A on je? Vnútri. Živý. Skoď po hasičo. Ale jedna noha, tá druhá nazad. Jasné? Zavolám Maja, to je aj hasič, aj poslanec. Ale víš, tíka, že ja z toho pohrebu nehlasne nebudem nič mať. Ja, prečo? Lebo už budem mŕtvý. Je tak? No. Prišiel som na to? Ako by som ten môj pohreb mohol vidieť? Ako? Ne, ale ty mi s tým budeš musieť pomôcť. Ja, ako? Pohrebne, upokoj sa. Vyhlásiť ho za mŕtvého. Ale to je blázovstvo. Voľako ho vyhlásiť za mŕtvého. Doktor Kruž, to nie je na fúr. Iba na krátky čas. Ja s týmto nechcem mať nič spoločné. Po svojej zámeti som myslel na každého. Každému som... Čo to odkázal? Pretože vy... Vy... Čo je? Miloš? Srdce... Riko, dobra! Už sú preč? Ty žiješ? Čo si myslel? Myslím, že si naozaj mŕtvý.
do mňa napúkala vzduchu. Ešte 3 dní bude z toho prdieť. Počúvaj ma. To ti bol fantastický nápad s týmto pohrebom. Neviem, sa dozviem, ako ma mali radi, ale aj si užijem tú atmosféru. Miloš, bratek môj zlatý. Ležíš tu ako kameň studený. Povedz, čo ťa to tak ťahalo na ten druhý svet? Nemôžete odpovedať, však je mŕtvý. Parla, ak neprestaneš, tak tie truhle budú pochovávať dvoch. Tak je, veru. Bude nám chýbať. Čo? No ale tak, na zdravie. Na zdravie. Pováž. Skoro som sa dočťal! Čo to bolo? Čo? Duch! Pozoria, poď preč! To ma poslali z neba. Vybaviť nejaké posmrtné záležitosti. Z neba? Ty si sa dostal do neba? Ešte sa to iba vybavuje, ale vyzerá to tak. Duch! Neber ma so sebou, to ja nie, to ona ma na všetko nahovárala. To ja som sem neprišiel zlato hľadať, ani tú polovicu svinelánskej zinu ukradnúť, ani tie dve vrecia zemiako. Ticho, buď! A teraz vám to už musím povedať. Zbytočne sa hádať. Testament je neplatný. Miloš vám to vysvetlí. No, Miloš, už je koniec. Preber sa, Miloš. No, povedz mi niečo. Miloš! Dúfam, že toto je len jeden z vašich hlupých žartíkov. Eru, priznajte sa, koľko ste zase toho dneska vypinul? Iba jeden, ale to s tým nemá nič spoločné. Čo som to len urobil? Odpust hlupému doktorovi. Myslel som si, že 6 pilulík zvládneš a ty tak. Kamarát môj verí, už nemusíme nič predstierať.